Košického sídliska noviny už pol roka. Život im znepríjemňuje obyvateľka tohto domu. Dôchodkyňa búcha železnými tyčami a plechmi na tomto balkóne. Susedia si s ňou nedokážu poradiť. Problémy s ňou majú odvtedy, ako si jej sused začal prerábať dom. Stará pani bola proti. Si vymenia tie plechy za nejaké lepšie, silnejšie, aby to bolo počuť čím ďalej. Keď jej niekto niečo povie, tak začne nadávať. To sú všetko eštemáci, gorile, sasanti a kovotnice, všetko. Pred pár dňami zaútočila dôchodkynia so železnými tyčami na jedného z robotníkov. Chcela ho zhodiť z lešenia. Normálne peste mi šla do mňa. Pochováte po hlave, kam dotiahla. Železnou tyčou nakoniec do brucha zasiahla majiteľa domu. Miestni sú z jej konania zúfalí. To, že ona od rána do večera v podstate búcha s tými plechmi po tom balkóne a kričí na tých robotníkov na tej stavbe a na toho suseda, tak v podstate nedopadá týmto konaním, dá sa povedať, žiadneho priestupku. Pre televíziu Joj Pavol.